budeš aj fajčiť, ale najprv sa mi budeš dívať do očí. On má gor? Musí sa natrénovať. I have no money! Nesmie vedieť, že som si vás najala. To chcete... akože špehovať? Strihneme si ešte naše tango, čo povieš. Strašne to potrebujem, nech to poriadne boli. Nedokážete tomu odolať? No a to si herec. Skrachovaný. Ty budeš nejaký fízel. Vypadni odtiaľ to! Jdi do prdele! Makaj! Toho stále tak nenávidíš? A za co by som ho jako měla milovat? Fakt si už nič nepamätám. Milovali ste ju? Asi, ja neviem. Kurvenec! Čo šalený? Vydrbanec! To mi dosvedčíte! Zo Slovenska nejdřív niekoho nechtiel, chápeš? My sme úplné hovno. No, hlavne ty. Neser a sedni. Nenáhli sa, pomaly. Keď ma zaplatíš, ja sa k nej nasťahujem. Strašne páchne. Prišiel si na stálo? Pápusa, milujem ťa.